Ahojte, ja vás pozdravujem pri dnešnom videu, v ktorom dostanete 3 tipy, čo urobiť proti tomu, aby vám predčasne nestarli oči. Pretože oči, ako tu vidíte, modrý sval je preto modrý, lebo modrým sú naznačené všetky svaly, ktoré majú tendenciu byť vekom, časom uspaté. Takže my potrebujeme cvičiť kruhové očné svaly, riadne ich proste precvičovať, namáhať ich a takisto aj lícne svaly a vrchnú peru. To ako zapájať lícne svaly bez toho, aby sme cvičili nejaké dlhosiahle cviky, mám opísané v krásnom programe Bontom pre krásu. Niekde tu položím aj link na to, aby ste sa k tomuto programu mohli prípadne dostať, ale čo je teraz podstatné je, zameriame sa na oči a dostanete 3 tipy na zobudenie. Takže poďme na to. Ráno, keď sa zobudíme, tak tie oči sú stále ešte uspaté. Čiže ráno urobíme párkrát pomalé a precízne prekrvenie kruhových očných svalov cez tento cvik, ktorý už opakujem teraz 5. krát. Vidíte, je skoro nenápadný, vidno ho, ale nie je to nič, čo by ste nikto nezvládli. Fakt ho zvládnete úplne všetky krásne žienky, ktoré ste teraz tu pri sledovaní tohto videa. Takže aj ty to zvládneš. Ak by sa ti krčilo čelo príliš dohora, lebo to už je chyba, to nechceme. Čiže nie takéto dvíhanie očí a otváranie očí, to je zlozvyk, ale takéto. Čiže čisto len kruhové očné svaly, zapoj do aktivity a poriadne otvor, pootváraj očné viečka. Aj to vrchné, aj to spodné, cieleným zapojením. Skontroluješ si, či sa ti nedvíha príliš čelo dohora a takisto, či sa nezapája príliš obočie. Takže si prichytíš buď to jednou dlaňou alebo obidvoma čelo a obočie a pootváraš do široka širokánske oči. Toto vieš zvládnuť pri rannej kávičke, čajíku alebo ešte pri tom prebúdzaní, kedy sa vlastne tak dostávaš k sebe a ver mi, že tá sviežosť pohľadu bude hneď iná. Dokonca to krásne pôsobí aj proti padajúcim viečkam. Ak chceš ešte niečo navyše, tak pridaj potom k tomu aj toto. Doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava a dookola, koľkokrát chceš. 5 až 10 krát môžeš zopakovať takéto poprebehanie očami sprava, zľava a nádherne rozhýbeš okohybný sval. Takže budeš aj krajšie zaostrovať, alebo teda ostrejšie zaostrovať na predmety, na ktoré sa budeš počas dňa pozerať. Čiže to bol jeden tip. Ďalší tip je, že my toto nad okom, tieto svaly, potrebujeme premasírovať, aby neboli príliš tuhé, ťažké, aby nespôsobovali potom padanie. Takto. Preboha. Takže aby sa nám nedialo toto. Takže potrebujeme obočie chytiť a medzi prstami pomaly premasírovať. Toto môžeš robiť už večer, ak ráno nestíhaš, ale ak to stihneš ráno, o to lepšie po tej noci. Ak nie, nič sa nestane, keď si takto premasíruješ oči. Večer, buď len večer, alebo aj ráno, aj večer. Čiže ešte raz chytím pomedzi prsty. Chytím, chytím, chytím a prejdem obočie. Je to trošku také silnejšie, silnejší ten stisk, silnejší ten tlak. Nie je to úplne len také, že to jemnučko chytám, aby to naozaj bolo prekrvené nad okom a pouvoľňované. Ak tam narazíš niekde na svalové hrčky, svalové také oriešky maličké, tak ich rozpustíš tým, že chvíľočku zostaneš v tomto tlaku. Na jednu, na druhú stranu poriadne pouvoľňuješ. Nádych, výdych. Tak, krásne. No a ten posledný tip, ktorý odo mňa dostaneš, čo je proti starnutiu. Zbav sa zlozvyku usmievania sa takto. Usmievania sa, kedy príliš používaš aj očné okolie. Smiať sa môžeš za pomoci silných lícnych svalov, takže veľmi ti odporúčam. Trénuj tie lícne svaly,
buď to pri zapájaní lícnych svalov, pri akomkoľvek rozprávaní sa, či sa vlastne vždy mierne usmievaš, takže vlastne okrášľuješ nielen seba, ale aj svet okolo seba, pretože tým dávaš veľmi pozitívny vibe. Alebo takisto môžeš len tak sama pre seba precvičiť tie svaly zapojením lícnych svalov bez toho, aby si používala oči. Čiže stop používaniu, prílišného používaniu očí pri smiechu a tým si vyrábaniu okolitých vrások. Zapoj viacej líca a tým krásne podporíš aj oblasť pod očami a bude sa oveľa menej vrásniť a oveľa menej opuchov sa tam bude tvoriť. Nebudú sa. Keď budeš viac trénovať líca, viac ich zapájať cieľene a vyťahovať ich hore cielenými cvikmi, ktoré si dáme niekedy na budúce, tak potom určite oblasť pod očami z toho bude len a len benefitovať. Zatiaľ, kým sa dostaneme k tým cvikom na líce, ti stačí. Uvedom si, že pri rozprávaní sa mierne môžeš usmiať a zapojiť tak pri každom jednom rozprávaní aj lícne svaly. Viacero týchto typov nájdeš v akomkoľvek mojom programe, ktoré mám na mojej stránke, takže kľudne nahliadni. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho môžeš lajknúť a ja sa teším na ďalší kontakt s tebou a ďalšie cvičko pre teba.